s nami deje. Čo by sa malo? Robí niečo, aj nás nami deje! Vy ste vrahovia! Vy ste svätí! Zlo je zlo a vždy ním bude, súdružka Malenko. Nebudeš chťať celý rodine ostud. Kam to chceš dostať, čo? Jestli to odmítneš, tak ty zničíš mne. Príbeh muža, ktorý chcel zabudnúť. Krok do toho.